Ja vás zdravím, pozemšťania. V niekoľkých posledných dňoch sa objavili zaujímavé novinky z oblasti vedy a vesmíru a tak si dáme dneska ďalšie vesmírne správy. Poďme na to. Prvý človek dostal ucho s vlastnými bunkami vyrobené 3D tlačou. Chirurgovia dokázali úžasnú vec. Pacientke implantovali ucho z 3D tlačiarne s jej bunkami. Je to prvý ľudský implantát tohto typu, milník regeneratívnej medicíny. Perspektívy tejto technológie najnovšie naznačuje experimentálny zákrok, ktorý postúpila 20-ročná Američanka s mikrotiou. Vďaka nemu dostala nové ucho. V súčasnosti existujú dva spôsoby, ako rekonštruovať ucho človeka postihnuté touto chybou. Buď vytvarovať ucho z chrupavky odobratej z rebra, alebo vyrobiť umelý implantát. Experti spoločnosti 3D Bio Therapeutics, ktorá sa zaoberá regeneratívnou medicínou, použili novátorskú metódu s využitím 3D tlače. Naskenovali druhé ucho pacientky a na základe dát z neho urobili program pre chýbajúce ucho, zrkadlovú kopiu ucha zdravého. Potom na rekonštrukciu ucha použili chondrocyty, čo sú bunky, ktoré sa podieľajú na raste chrupavky. Zmiešali ich s kolagénom a 3D biotlačiareň zo zmesí vyrobila ucho pokryté biologicky rozložiteľným vrchným plášťom, ktorý slúži ako dočasná opora. Samotný implantát musí na tele dozrieť, potom by mal svojim tvarom aj pocitovo pôsobiť ako normálne ľudské ucho. Experti z 3D Biotherapeutics sú presvedčení, že telo implantát s vlastnými bunkami neodmietne. Implantácia pomocou 3D tlače je niekoľkonásobne jednoduchšia, rýchlejšia a tiež menej bolestivá ako výroba ucha z chrupavky rebier. Stavebné kamene života prvýkrát nájdené na asteroide. Sú čierne ako sadze a pochádzajú z prastarého asteroidu vzdialeného 300 miliónov kilometrov od Zeme. Rozbor vzoriek z asteroidu Ryugu teraz ukázal, že obsahujú stavebné kamene života. Vedci v nich objavili 20 druhov aminokyselín, čo oznámila v pondelok japonská agentúra Kyodo. Bolo to prvýkrát, keď vedci na asteroide našli molekuly aminokyselín, bez ktorých nemôže život, ako ho poznáme, existovať. Aminokyseliny sú nevyhnutné na to, aby živé organizmy mohli vytvárať bielkoviny. Čiastočky pôdy z Ryugu dopravila na Zem sonda Hayabusa 2 japonskej agentúry JAXA. Asteroid Ryugu patrí do kategórie uhlíkových planétok typu C. Tieto planetky sú bohaté ako na uhlík, tak na vodu a organické zlúčeniny. Výskumníci už analyzovali stovky meteoritov, ktoré narazili na našu planetu. Časť z nich pochádza z planetok typu C a v niektorých v skutku aminokyseliny našli. Lenže nebolo preukazateľné, či sú z meteoritov, alebo nimi bol meteorit kontaminovaný po dopade na Zem. Teraz teda má veda indíciu, že stavebné prvky života môžu pochádzať skutočne z meteoritov, prípadne z planetok. Webov teleskop zasiahol mikrometeoroid. Poškodil mu zrkadlo. Agentúra však ubezpečuje, že poškodenie nie je významné a na zvládanie podobných situácií je stroj stavaný. Mikrometeoroid trafil jeden z 18 panelov primárneho zrkadla. NASA uvádza, že z počiatočného zhodnotenia incidentu vyplynulo, že teleskop naďalej plní úlohy na úrovni, ktoré presahujú požiadavky jeho misie. Inými slovami, zrážka nespôsobila vážnejšie poškodenie, hoci agentúra priznáva, že istý vplyv sa v dátach predsa len prejavil. Ide o prvý, významnejší prípad, kedy do webového teleskopu narazil meteoroid. V zásade by však nemalo ísť o nič výnimočné. Cenný prístroj sa nachádza zhruba 1,5 milióna kilometrov od Zeme a s občasnými zrážkami sa počítalo. Očakáva sa, že podobných incidentov počas nasledujúcich dvoch dekád teleskop zaznamená ešte veľa. Dokazuje to fakt, že v skutočnosti vôbec nejde o prvú zrážku tohto teleskopu s mikrometeoroidom. Od štartu misie v decembri minulého roka NASA zaznamenala hneď 4 menšie nárazy. Ďalšia záhadná snímka z Marsu. Na dne jazera sa tyčia fascinujúce skalné veže. Vesmírne vozítko Curiosity
objavilo na Marse ďalší výnimočný skalný útvar. Medzi plitkými pieskami a balvanmi krátera Gale zaznamenal rover niekoľko pokrútených skalných stĺpov. Podlhovosté skalné útvary zachytila kamera na palube roveru 17. mája, fotografiu však zdieľala NASA a odborníci z inštitúcie SETI ako súčasť planetárnej snímky len minulý týždeň. Skupina záhadných veží sa nachádza v kráteri Gale, ktorý je považovaný za dno vyschnutého jazera na Marse. Podľa odborníkov na Mars ide o stĺpy, ktoré zrejme vytvorili cementu podobné látky, ktoré kedysi vyplňali trhliny v skalnom podloží. Ako mekšia hornina postupne erodovala, hadovité prúdy kompaktného materiálu zostali stáť a vytvorili vežiam podobné útvary. Nejde pritom o jediný podobný úkaz, ktorý si na planete vesmírne vozítko v poslednej dobe všimol. Vedci na Marse prednedávnom odhalili aj menší kameň, pripomínajúci kus korálu či kvet s okvetnými lístkami. Napriek tomu, že NASA pri snímke neupresnila jeho meradlo, je zrejme, že vežičky zo svojho prostredia jasne vyčnievajú. Týčiace sa kamenné náhrobky môžu teraz vyzerať ako bez života, ale ich formácia vypovedá o dávnych podmienkach na Marse a môže nám pomôcť zistiť, či tam pred miliardami rokov mohol kedysi presperovať život, komentuje Web Science Alert. Z Marsu sa dostávame na Mesiac, Gruitusonová kupola, záhada, ktorá NASA našla na Mesiaci. Vysiela k ním sondu. NASA má v rámci projektu Artemis rozsiahle plány, ako preskúmať vesmír. Jednou z hlavných úloh, ktorých sa chce zhostiť, je dlhodobý pobyt astronautov na Mesiaci, aby tu zistili, čo je potrebné pre úspešné pristátie na Marse. Cieľom je tiež preskúmať oné kopule. Jedná sa o záhadný nález, ktorý NASA objavila práve na Mesiaci. Tieto geologické útvary sú pre vedcov také záhadné preto, že ich zrejme vytvorila magma bohatá na oxid kremičitý, ktorého zloženie je podobné žule. Ako sa tieto kremičité magmy na Mesiaci vytvorili, keď kremičité sopky na Zemi obvykle vznikajú za prítomnosti vody a doskovej tektoniky, však vedcom zatiaľ zostáva záhadou. K rastúcemu zoznamu komerčných dodávok, ktoré majú v rámci programu Artemis preskúmať väčšiu časť Mesiaca než kedykoľvek predtým, NASA pridala dve nové sady vedeckých prístrojov, vrátane jedného, ktorý bude prvýkrát skúmať práve záhadné kopule. Počas 10 pozemských dní tak učiní Lunar Vice. Analýza mesačného regolitu na vrchole jedného z týchto domov pomôže vedcom vďaka dátam, ktoré zhromaždia a vrátia prístroje sondy Lunar Vice, zodpovedať základné otvorené otázky týkajúce sa vzniku týchto útvarov. A na Mesiaci ostávame ďalej. Česi chystajú unikátnu misiu k Mesiacu. Česko ako krajina špičkového vesmírneho priemyslu? Dokázať, že aj malá krajina v strede Európy sa môže pri výskume kozmu merať s USA, Čínou či Ruskom, chce Peter Capoun, šéf brňianskej firmy TRL Space. Capoun už má za sebou veľké úspechy pri zapojení českých špecialistov do misie Európskej vesmiernej agentúry ESA. Teraz plánuje misiu LUGO, ktorá má doraziť k Mesiacu v roku 2030. Na akcii sa budú podieľať okrem českých vedcov a firiem aj partneri zo Slovenska, Poľska, Maďarska, Bulharska a Pobaltia. Sonda bude jednak v nízkej výške obiehať nad Mesiacom a pomocou 6 špeciálnych prístrojov zaobstará kompletný sken podzemia, jednak tiež zasiahne presne určený bod na povrchu, kde vytvorí kráter, ktorého štruktúru potom budú vedci skúmať. Miesto dopadu je starostlivo vybrané, jedná sa totiž o zvláštny útvar, o ktorom sa vedecká obec pre, aký starý je. Ide pritom o zásadnú vedeckú otázku týkajúcu sa vývoja Mesiaca z hľadiska jeho sopečnej činnosti. Umožní nám to totiž zistiť, kedy tam sopečná činnosť bola. A naše zistenie môže prepísať učebnice. Môže totiž potvrdiť alebo vyvratiť nedávny objav, že na Mesiaci explodovali sopky pred pár desiatkami miliónmi rokmi. Dnes pritom nie je jasné, kde by pre také mladé sopky vzal Mesiac teplo, povedal Peter Brož z Geofyzikálneho ústavu Akadémie vied Slovenskej republiky, ktorý má pod taktovkou vedeckú časť misie.
Mapovanie podzemia mesiaca by mohlo byť aj odrazovým mostíkom k ďalším aktivitám. Ak sa to podarí, budeme schopní podobne zmapovať akékoľvek teleso vo vesmíre, čo je kľúčové napríklad pre ťažbu surovín, napríklad na asteroidoch. Najvyššie získame unikátne vedecké dáta, vypočítal Capone. Okrem prestíže, unikátnych dát a vedeckého poznania má misia pritiahnuť pozornosť aj k českému vesmírnemu priemyslu. Táto oblasť bude totiž podľa Capone hrať v budúcnosti stále väčšiu rolu. A poslednou správou sa vydáme na Venušu. NASA chce pristáť na Venuši. Poletí tam nezničiteľná sonda. Len tretíkrát vo svojej histórii vypraví NASA misiu k Venuši. Teraz predstavila kozmickú loď a sondu, ktorá dokonca pristane na povrchu planety. Bol niekedy na Venuši oceán? Existoval na tejto planete život? Ako sa formovala jej atmosféra? Odpovede aj na tieto otázky by mala priniesť misia Da Vinci, ktorú aktuálne pripravuje NASA. Úrad teraz zverejnil ďalšie podrobnosti a tiež predstavil vzhľad kozmickej lode a sondy, ktorá v roku 2031 pristane na planéte. Pôjde o vôbec prvú misiu, ktorá bude zahŕňať ako prelet atmosférou, tak pristátie. Všetko by malo vypuknúť v roku 2029. Najskôr kozmická loď, nesúca rovnaké meno ako celá misia, Venušu niekoľkokrát obletí. Prvý prelet okolo planéty sa odohrá pol roka po štarte zo Zeme. Potrvá ďalšie 2 roky, kým sa sonda dostane do ideálnej polohy pre vstup do atmosféry Venuše, spomína NASA v tlačovej správe. Potom by sa malo lodi podariť zmapovať atmosféru a povrch Venuše tak, ako to doteraz nikto nedokázal. Palubné prístroje na nej umožnia štúdium oblakov Venuše a mapovanie vysokohorských oblastí planéty. Loď tiež k planéte dopraví sondu, ktorú vypustí na jej povrch. Guľovitá sonda bude vyrobená z titánu, jedného z najodolnejších kovov na svete. Merať bude zhruba meter a postavená bude tak, aby vydržala extrémne prostredie Venuše, kde je tlak vzduchu doslova drtivý, povrch dostatočne horúci na to, aby roztavil olovo a oblaky sú tvorené kyselinou, ktorá dokáže rozpustiť väčšinu kovov. Dáta bude sonda zbierať práve už pri zostupe. Existuje totiž pravdepodobnosť, že samotný vplyv neprežije. Údaje a fotografie však stihne vyslať na loď, ktorá všetko pošle ďalej na Zem. Ak sonda dopad prežije, mohla by v ideálnom prípade fungovať ešte 18 minút. K Venuši sa doteraz dostali iba dve misie, a to NASA Pioneer v roku 1978 a Magellan začiatkom 90. rokov. To by bolo z dnešných vesmírnych správ všetko. Majte sa krásne.